za sebou prvú úlohu, ktorú sme zatiaľ úspešne nezvládli. A to znamená vôbec odmontovať to koleso, aby sme tam to druhé mohli dať. No, nejakým prapodivným zázrakom sa nám predsa len podarilo tie šroby dať odtiaľ preč. A teraz ideme urobiť vec číslo 2. Nadvidnúť auto. Ideme na to. Kristián sa objavuje s kolesom. Kristián, myslíš, že točím dobrým smerom? Uvidíme o chvíľu, ale keď sa prevráti do opačnej strany, tak... Zdá sa, že klesá, takže asi točíme dobrým smerom. Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou, ja som sa pri tom poriadne zapotil, ale teda zdá sa, že sme to koleso naozaj vymenili, len teraz ešte ideme urobiť posledný test, že či sme ho vymenili dobre a či to koleso neodpadne, takže ja teraz odchádzam a možno by bolo dobre to zaznamenať, takže skúste tak akože ísť z auta a zistíme, či vôbec odíde. Pozor, aj stojí brzdi. Toto ideme práve zisťovať. Náhradný nárazník asi nemáš v kufri, čo? Toto ubil na mňa? Nie, ešte nie.